Do súťaže Superstar som sa prihlásil sám. Si myslím, že by bolo prehnané nejaké tvrdenie, že skrátka, že sa dostanem až do živých prenosov, alebo že nejakým spôsobom verím tomu, že porota bude zo mňa nadšená. Skôr s takou skromnosťou, pokornosťou sa budem snažiť do toho dať, čo viem. Tak dobrý deň prajem. Ahoj, dobrý Matej. Deň, ahoj. Dobrý deň. Čau, chlape. Matej, tak odkiaľ si prišiel? Prišiel som zo stredného Slovenska, z Banskej Bystrice. Povedz niečo o sebe, sám. Keby si chcel povedať o sebe to najlepšie v živote? To najlepšie? Ja som stále presvedčený, že aj napriek tomu, že ako vo všetkom má medzery aj v tom speve a v muzike, tak aj tak som presvedčený teda, že to, čo mi ide najlepšie, je tá muzika a spev. Preto v podstate som sa aj rozhodol dneska pred vás predstúpiť a teda dúfam, že skutočne vás nesklamem. Dobre. Prepáč, chcem sa opýtať, či skladaš aj nejaké vlastné piesne? Áno, keď je inšpirácia, tak sa mi podarí sem tam vlastne. A čo je pre teba inšpirácia väčšinou? Inšpirácie bývajú rôzne, ale napríklad takou jednou najsilnejšou v živote asi, čo som mal, bolo práve keď teda mi zomrel nevlastný brat a vtedy som teda zložil jednu skladbu. Jasné, tomu rozumiem. Vždy mi šli viac tie emotívnejšie a práve jednou z takých emotívnejších skladieb bolo teda, keď skrátka došlo k tragickej udalosti v rodine, k úmrtiu dieťaťa, ktorým bol teda môj nevlastný brat a aj pri tejto príležitosti, ak som napísal jednu skladbu, som sadol za klavír a aj napriek tomu, že to bolo asi jedno z najťažších období, bolo najjednoduchšie, lebo ona prišla viac menej sama nejako do tých prstov a do toho hrdla. Mi to dalo taký pekný pocit, že aspoň takým spôsobom si môžem ja, povedzme, aj pamiatku úctiť teda. Matej, poďme spievať, dobre? Samozrejme. Zaspievam vám skladbu od ženskej interpretky, od interpretky, ktorá si hovorí Sia. Siu, chlap ešte nespieval. Niečo. Super. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. From back till I lose count. Gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night, feel my tears as they dry. And I'm gonna swing from the chandelier. Pekné. Pekné. Emotívne, pekné. Aj keď poviem ti pravdu, že chcel by som počuť ešte, ale nie veľmi smutnú pesničku nejakú, ale slovenskú. Slovenskú? Dalo by sa niečo urobiť také, že... Slovenské a nesmutné. Hej. To sa dá, určite. Áno, tak to... Tak potom poď. Nikto sa král nechce bať, sám neviem plakať, či sa smiať, aj ty mu nazri do karát, tisíckrát. Hraj srdcom, hraj mu len hraj. Hraj tu laj, hraj mu len hraj. Hraj srdcom, hraj mu len hraj. Oh, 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 hraj, nech myslí, že je maj. Dobre, Matej, dobre, dobre. Je tam veľa chýb, ale celkej si zaujímavý. Kľudne sa choď pozrieť ďalej. Ja ti rovno poviem, že ťa púšťam a uvidíme, čo z toho bude. Uh-huh. Máš úžasný hlas pro mňa. Líbí sa mi, že nejseš prvoplánovej, že seš takej zaujímavej. Možná seš trošku až moc slušnej. Jako až moc... Do seba. Do seba je moc. Introvert. Neviem, až moc vysvetluješ veci, až moc to řešíš a tak. Prostě pohoda, chlape. Jsi dobrý, pohodový frajer, zpíváš krásně, mám radost. Všichni tu máme. Hlas zaujímavý, aj způsob, ako tvoje interpretácie je tiež zaujímavý. Je tam veľmi veľa chýb, o tom sa nebavme. Jediná vec, ktorú ti ešte poradím, lebo dám ti šancu, je, neboj sa otvoriť ústa. Tie tóny ty tam dáš, ale stále si veľmi opatrný, keď je niečo vyššie. Normálne to tam vystreľ. Zadni zadok a dáš to tam. Ty si veľmi podľa mňa stydlivý chlapec.
ale zároveň mi to přijde pěkný. A k tomu ještě podle mě krásně zpíváš. Mně se to vystoupení velice líbilo. Za mě máš ano. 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 Čtyřikrát ano postupuješ. Ber si papír. Děkuji vám krásně. Ber si papír.